Dámy, vážení páni, želám vám pokojný podvečer a srdečne vás vítam v Tribeckom osvetovom stredisku v Topolčanoch. Zvlášť si dovolím privítať tajomničku oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov so sídlom v Nitre, pani Annu Zabákovú. Pani Zabáková, vitajte. Samozrejme, vítam prednášajúceho magistra Ondreja Godála, historika Tribeckého múzea v Topolčanoch. Kružok historikov Slovenskej historickej spoločnosti v Topolčanoch pokračuje v sérii popularizačných prednášok z dejín topolčianskeho regiónu. Stalo sa už tradíciou, že sa tak deje v spolupráci s Tribeckým osvetovým strediskom v Topolčanoch. Na základe podnetu doktorky Eleny Novotnej, doktorky filozofie, nadväzuje krúžok historikov dnešným dňom aj spoluprácu so základnou organizáciou Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Topolčanoch. Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Topolčanoch združuje v rámci členskej základne 30 členov. Ide o rodinných príslušníkov pozostalých po účastníkoch v Slovenskom národnom povstaní, ako aj o rodinných príslušníkov z radov väzňov koncentračných a zajateckých táborov. Činnosť zväzu sa venuje starostlivosti o členskú základňu, jej rozširovaniu, predovšetkým z rodín odbojárov a z radov sympatizantov. Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov sa svojou činnosťou snaží mládeži a v širokej verejnosti prebudzať lásku k vlasti a úctu k hrdinom bojov proti fašizmu. Zabezpečuje účasť na spomienkových podujatiach, položením vencov, pri príležitosti výročia ukončenia druhej svetovej vojny, výročia oslobodenia mesta Topolčany a pri pietnej spomienke na Slovenské národné povstanie. Ďalej organizuje zájazdy k pamätníkom a historickým miestam. Do budúcna má záujem rozširovať členskú základňu z radov mladšej generácie, organizovať besedy na školách, pripomínať hrdinský boj nášho národa za slobodu v Slovenskom národnom povstaní. Predsedníčka základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov je v súčasnosti doktorka Elena Novotná, doktorka filozofie. V minulosti vo funkcii predsedov pôsobili pán Anton Šuchter a doktor Peter Petráš. Tajomníčkou oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov so sídlom v Nitre je pani Anna Zabáková, ktorú ešte raz srdečne vítam a zároveň jej odovzdávam slovo. Nech sa páči. Vlastne to najdôležitejšie už bolo povedané, že základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Topolčanoch teraz pod vedením pani Elenky Novotnej sa veľmi pozdvihla. Máte rozšírenú členskú základňu. Bohužiaľ, naša členská základňa je dosť, sú členovia vo vysokom veku, lebo sú to ešte aj priami účastníci a ich pozostali, ale celkové Slovenský zväz protifašistických bojovníkov je celoslovenská organizácia, ktorá združuje približne 18 000 členov. Máme 35 oblastných výborov, takých ako je oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Nitre. A Nitranský oblastný výbor má 15 základných organizácií, takých ako je základná organizácia v Topolčanoch.
Tieto aktivity, ktoré aj boli spomenuté, vlastne slúžia na to, aby sme udržali tú históriu v takom znení, akom naozaj bola, ako sa naozaj stala, lebo terajšia situácia sa otáča, by sme mohli aj doslova povedať, že snažia sa nám tú históriu prekrútiť a bohužiaľ naša mladá generácia zabudla, čo sa učila v diepise v 9. triede a mladým ľuďom je predostierané úplne iným smerom tá história. Takže som veľmi rada, že ste prišli teraz a spolu si pozrieme prednášku. Ďakujem za slovo. Ďakujem pani Zabákovej za jej príhovor. Zároveň by som ešte chcela ospravedlniť pani doktorku Novotnú, ktorá sa nemohla na dnešnom podujatí zúčastniť. Vážení prítomní, v jesenných mesiacoch si pripomíname, hoci v tichosti a skromne, udalosti súvisiace s potlačením Slovenského národného povstania. Práve preto je naším dnešným hosťom magister Ondrej Godál, historik Tribeckého múzea v Topolčanoch, ktorý sa venuje vojenským dejinám a vo svojej prednáške nám predstaví udalosti v Topolčianskom regióne na jeseň 1944 po potlačení Slovenského národného povstania. Ak dovolíte, tak ešte predtým vlastne, ako prídem k samotnej téme prednášky, by som sa chcel veľmi pekne poďakovať. A chcel by som sa poďakovať práve vám všetkým, ktorí ste sem prišli, pretože je to vlastne, tým, že ste sem prišli, ste vlastne dali najavo to, že vás zaujíma regionálna história. Že chcete vedieť, ako vlastne kedysi ten život prebiehal, čo sa stalo dobre, čo sa stalo zlé, ale tiež jednoducho, že chcete sa možno pozrieť na tie dejiny ako očami alebo optikou takou, ako sa tie udalosti stali. Samozrejme, od tých udalostí vyplynulo nejakých 79, takmer 80 rokov, to znamená, je to veľmi dlhý časový úsek. Ale aj tak chcel by som teda veľmi pekne oceniť to, že sa chcete zaujímať o tie historické dejiny alebo o tie historické udalosti, alebo povedal by som to možno inými slovami, nechcete zabudnúť na to, na čo už mnoho iných ľudí dávno zabudlo. Veľmi pekne vám teda ďakujem za tento váš záujem, ešte raz vás vítam a dúfam, že sa vám bude dnešná prednáška páčiť. No, ak dovolíte, tak by som si teda sadol aj ja. Druhá svetová vojna, okrem čakateľných vojenských dopadov samozrejme, priniesla so sebou aj okolnosti, ktoré sa priamo dotýkali aj civilného života v zázemí frontu. Bohužiaľ, jedným z takýchto dopadov vojny boli aj rôzne perzekúcie, ktoré sa dotýkali rôznych prenasledovaných osôb, boli to niekedy rôzne popravy, niekedy väznenie a tak ďalej. Či už nejakých rasových, politických alebo iných dôvodov. U nás v Topolčanskom regióne je ako taká najpopulárnejšia alebo najznámejšia, by som lepšie povedal, taká akcia masová vražda na Nemčickom kopci, o ktorej si povieme niečo bližšie, aj keď táto poprava určite nebola v našom regióne jedinou takou represívnou aktivitou a nebola to ani jediná poprava všeobecne, ono ich bolo viac. Lenže pokiaľ ide o ten Nemčický kopec, tak tam máme jednu veľkú výhodu, že na rozdiel od iných udalostí je tá poprava na Nemčickom kopci relatívne dobre zdokumentovaná, dokonca, že ešte donedávna žili, neviem, či ešte žijú aj svedkovia, ktorí vedeli zhruba, že čo sa tam stalo. Máme zachované výpovede, máme k tomu fotografie, máme k tomu dokumenty, jednoducho v tomto konkrétnom prípade je sa asi najviac o čo oprieť. No. Na úvod by som povedal určite pár slov k jednotke, ktorá tú popravu na Nemčickom kopci a mnohé iné uskutočnila.
Išlo o tzv. Einsatzkommando 14, Einsatzkommando 14, der ZIPO und SD. To znamená, dá sa povedať, komando zvláštneho určenia 14 bezpečnostnej polície a bezpečnostnej služby. Bola to jedna z jednotiek, ktoré tvorili jadro tzv. Einsatzgruppe H, jednotka zvláštneho určenia H, spolu s Einsatzkommandom 13, ale aj s inými jednotkami. A táto jednotka vlastne pôsobila v tyle bojujúcich vojsk, postupujúcich vojsk nemeckej armády počas potláčania SMP a tiež aj v čase až do oslobodenia. A vlastne tieto jednotky zvláštneho určenia, či to bolo Einsatzkommando 14, ktoré pôsobilo aj u nás, alebo 13, alebo to bola ktorákoľvek z iných týchto jednotiek, potláčali akékoľvek známky odporu zo strany domáceho obyvateľstva, vyhľadávali a mali internovať účastníkov odboja, tak tiež potierali partizánske aktivity, potierali rôzne prejavy podpory partizánskému hnutiu a tiež v neposlednom rade realizovali aj rasovú politiku, a to až v čase až do oslobodenia. Jednotka Einsatzkommando 14 vznikla rovnako ako je sesterská jednotka Einsatzkommando 13, tu som už vlastne spomenul, v Brne, a to v dňoch 30. a 31. augusta 1944. Na Slovensku boli tieto Einsatzkommanda spolu s inými bezpečnostnými jednotkami vyslané ako pacifikačné sily. Nešlo priamo o frontové jednotky, o frontové bojové jednotky, ktoré mali naozaj mať na sebe hlavnú tú ťarchu bojov, strát a tieto veci, ale išlo naozaj o špecializované sily, ktoré mali, povedzme to jedným slovom, zabezpečiť vlastne to dobité územie. Boli vlastne za tým účelom aj špeciálne vyskladané. Vlastne v týchto Einsatzkommandách boli ľudia z rôznych organizácií. Členmi Einsatzkommand boli ľudia z Waffen-SS, boli tam ľudia z Gestapa, z tajnej polície, boli tam ľudia z bezpečnostnej služby, v podstate vojenskej rozviedky, SD, boli tam ľudia z ZIPA, boli tam ľudia z kriminálnej polície, boli tam ľudia, ktorí jednoducho mali na starosti, nazvime to, manažment miestnych konfidentov priamo v regióne, kde sa zrovna Einsatzkommando nachádzalo a tak ďalej. Čiže naozaj to bola vybudovaná štruktúra, ktorá dokázala naozaj v rôznych rovinách tie prejavy odporu do značnej miery a veľmi efektívne často pacifikovať. A nebudeme si dávať servítky pred ústa, väčšinou to dosahovali pomerne brutálnymi metódami. Pokiaľ ide o to Einsatzkommando 14, tak Einsatzkommando 14 velil SS Hauptsturmführer dr. Georg Albert Wilhelm Heuser. To je pán na tej fotke vľavo, narodený v februári 1913 v Berlíne a zomrel v januári 1989 v Koblenci. Ide o veľmi zaujímavú osobu. On slúžil ako kriminálny rada pred vojnou s tým, že ako presvedčený nacista potom vlastne vstúpil, myslím, k Waffen-SS a vlastne štruktúra Waffen-SS sa dostal na post nejakého člena Einsatzgruppe. Neviem teraz presne ktorej, ale pôsobil na východnom fronte. Jednoducho už v týchto jeho úlohách získal naozaj veľa skúseností na východnom fronte a keď vzniklo Einsatzkommando 14, tak ako skúseného dôstojníka, ktorý bol zrovna po ruke, ho dosadili na čelo tejto Einsatzgruppe. Budeme si o tom bližšie potom o ňom hovoriť. Jeho zástupcom bol SS Obersturmführer Wilhelm Ramrad. Tento pán, ten Georg Heuser, je inak veľmi zaujímavý aj z osobnostného pohľadu. Je to človek, ktorý ako kriminalista jednoducho mal náhľad trošku aj, dáme tomu, za oponu, vedel ako rôzne veci prebiehajú a čo treba ako zorganizovať. Na druhú stranu on urobil celkom slušnú kariéru aj po vojne.
Aj keď bol ako dôstojník, ako takéto perzekučné jednotky, ako veliteľ dokonca tieto perzekučné jednotky, tak ako on žil dlhé roky relatívne v anonymite, s tým, že nevedelo sa o jeho minulosti de facto nič, že ten človek má jednoducho na rukách krv tisícov, ak nie 10 000 ľudí. Ale jednoducho žil, dajme tomu spokojným životom, niekedy myslím v 50. rokoch to bolo, veď vlastne môžete vidieť aj jeho povojnový služobný preukaz, keď sa z neho stal znovu ako kriminálny rada. Pokiaľ ide o tí 50. rokov prebiehali určité procesy a jedným z obvinených v rámci tých procesov týkali sa práve členov Einsatzkommando a Einsatzgruppen z východného frontu a niektorí z tu na Heuserových bývalých nadriadených ho v rámci výpovedí často spomínal. Tak postupne začali pátrať potom Heuserovi, že kto je to, čo je to, ako je to. A potom už naozaj prišli aj tu priamo na Hauptsturmführera Heusera, predvolali ho na procesy, tie procesy sa ale naťahovali. Bol tam uznaný vinným v určitých skutkoch, nie v plnom rozsahu obžaloby, ale v niečom uznaný vinný bol. Mám pocit, že bol niekoľko rokov vo väzení, ale potom bol z toho väzenia vlastne prepustený na slobodu a ako môžete vidieť, tak zomrel v januári 1989. No, aby sme sa presunuli trošku k, dáme tomu, domácejšiemu regiónu z východného frontu, tak okrem tých poprav tu v Topolčanoch, aby som ešte uzavrel to Einsatzkommando 14 ako také, tak oni sa postupne presúvali. Ako postupovali nemecké frontové síly smerom k Banskej Bystrici, tak samozrejme tie Einsatzkommanda alebo Sonderkommanda tiež postupovali v tesnom závese za nimi a postupne pacifikovali stále nové a nové územia. Konkrétne ako sídlo Einsatzkommanda 14 bolo vybrané priamo centrum povstania Banská Bystrica. Sem sa dostali až po nejakých 2 mesiacoch, ale oni postupne ako postupovali území Slovenska, tak si zakladali na takých významnejších miestach tzv. Schutzpunkty, oporné body daného komanda, kde jednoducho zanechali nejakých svojich úradníkov, niekoľko svojich členov. Títo potom si manažovali tieto perzekučné úlohy v rámci regiónu a komando ako také postupovalo ďalej. Keď sa dostali do Banskej Bystrice, tak tu sa komando ako naplno ujalo svojich nie zrovna slávnych úloh. Najväčšie masové vraždy, ktoré na Slovensku v súvislosti s potlačením SMP, alebo v období po potlačení SMP máme zaznamenané, spáchali často členovia práve Einsatzkommanda 14, či už ide o vraždy v Kremničke pri Banskej Bystrici, vo Vápenke v Nemeckej. Obidve inak tieto masové vraždy spáchali v spolupráci s príslušníkmi pohotovostných oddelov Hlinkový gard, tam neboli zase len Nemci. Potom, dajme tomu, vo Zvolenie, Kováčovej, Baťovanoch, Zemianských Kostolánoch, pri Veľkom Poli, Píle boli masové hroby a tak ďalej. Išlo o najaktívnejšiu nemeckú represívnu jednotku, ktorá bola vlastne nasadená na území Slovenska a zostali po nej na západnom a strednom Slovensku tisíce obetí. Prirodzene tá jednotka využívala sieť miestnych konfidentov, informátorov, udavačov, ľudí ochotných spolupracovať, alebo aj ľudí dotlačených k spolupráci, zase nie všetci tam boli dobrovoľne, ale tí ľudia mohli byť či už z radov Hlinkovej gardy, alebo aj bežného obyvateľstva tam. A zase bolo veľmi široké spektrum ľudí, ktorí jednoducho spolupracovali. V našom priestore, konkrétne ako oblasť Topolčian, ešte niekoľko záberov ako z miest tých masových vražd. Hore je vlastne pamätník v Kremničke pri Banskej Bystrici a dole je záber Vápenky v Nemeckej. Tá fotka by mala byť priamo z roku 1944.
a v peci tej vápenky zhoreli stovky ľudí, ktorí tu vlastne boli postupne privážaní na popravu. No. V našom priestore sa spomína ANZ Komando 14 prvýkrát po ich príchode do Nitry. To bolo zhruba okolo 16. hodiny 1. septembra roku 1944. Vtedy do Nitry prišli bojové síly nemecké z kampgruppe bojovej skupiny Schill. To sú vlastne muži, ktorí máte možnosť vidieť priamo na tých fotkách, inak veľmi vzácnych fotkách, pokiaľ ide o nemecké síly, ktoré boli nasadené na pacifikáciu Slovenského národného povstania, tak tých záberov až tak veľa sa nezachovalo. A pokiaľ ide o kampgruppe Schill, tak jak Bismet, s tým, že s týmito bojovými jednotkami dorazilo aj, myslím, že okolo 100 členov z ANZ Komanda 14 priamo do Nitry. Nitranskej posádke vtedy velil major Šmigovský, ktorý on zaujal protipovstalecký postoj. A napriek tomu ale bolo v hre odzbrojenie nitranskej posádky, čož vyvolávalo dosť veľkú hrozbu, pretože v Nitre hrozil otvorený bojový stret. Samozrejme, že muži sa nechceli nechať odzbrojiť, ale situáciu sa podarilo upokojiť bez nejakých väčších konfliktov. Totižto tým jednotkám z kampgruppe Schill, ktorí vlastne prišli do Nitry, velil SS Sturmbannführer Otto Klotz. Otto Klotz bol frontový vojak a major Šmigovský bol tiež nasadený na východnom fronte. A čisto zhodou náhod sa jednoducho prišiel na to, že tí dvaja sa z východného frontu poznali a tým pádom jednoducho dohodli sa nejako na spolupráci, že posádka sa odzbrojovať nebude, že vojaci si mohli si ponechať zbrane, s tým ale, že tá spolupráca s nemeckou armádou tam samozrejme nastala a ten pakt o spolupráci, povedzme to takto, sa údajne podarilo spečatiť Slivovicou. Aspoň tak sa to spomína v záznamoch, ktoré sa vlastne ako potom zachovali. Referent SD z ANZ Komanda 14, Hauptsturmführer Jenč, vlastne vyzdvihol tú dohodu Šmigovského a Klotza so slovami, že veliteľ bojovej skupiny Schill vlastne toho názoru, že jedine osoba majora, myslené Šmigovského, mu umožňuje vlastne preraziť von z Nitry, pretože keby sa jednoducho nitrianská posádka zapojila do povstania, uzavreli by prístupy do Ponitria spolu s Topolčanskou posádkou a tak ďalej, čož vieme, že sa nestalo. Tak jednoducho a dobre, len tá dohoda stála vlastne za tým, že mohli Nemci z Nitry rýchlo postupovať ako ďalej smerom po Nitry. Doslova sa zachoval zápis, že bez nitrianskej posádky by ďalší postup po Nitry bol samovraždou. Lebo jednoducho tie nemecké síly vtedy ešte až také silné neboli. Tá nitrianská posádka bola početnejšia, ako tam boli Nemci. Keby sa postavili na odpor, boli by to naozaj veľké problémy. No, ako postupovali smerom k Banskej Bystrici nemecké frontové sily, už som spomínal, v tesnom závese za nimi postupovali jednotky ANZ Komanda 14. Spomenul som aj to, že oni postupne zriaďovali oporné body na dobytom území a tieto mužstvo, alebo teda osadenstvo týchto oporných jednotiek, neboli tam všetko iba muži, tam boli aj nejaké ženy, ktoré vykonávali zverejné úlohy v tom, ktorom regióne. Oporný bod zriadený v Topolčanoch, keď vlastne 3. septembra 1944 sem nemecká armáda prišla, tak bol prvý, ktorý vlastne ANZ Komando 14 počas svojej púte Slovenskom zriadilo. Čo je také smutné prvenstvo, ale budiš. Ďalšie tie body boli zriadené napríklad v Baťovánoch, Novej Bani, Handlovej, Novákoch, Oslanoch, v Nemeckom Právne, Žarnovickej hute, Kremnici, samozrejme priamo v Banskej Bystrici a tak ďalej, Banskej Štiavnici a tak ďalej. Takže mali vybudovanú celkom slušnú sieť.
a v Topolčanoch svojho času určitú dobu dokonca sídlilo nielen mužstvo z toho Hanzacko komanda, ale samotný a veliteľský štáb. Príslušníci Hanzacko komanda 14 začali už v prvých dňoch uplatňovať vlastne ten teror a represálie nielen voči Židom a iným prenasledovaným osobám, ale aj voči domácemu obyvateľstvu, voči povstalcom, komunistom alebo iným osobám. Už počas ich príchodu do Topolčan údajne zastrelili, ak sa nemýlim, niekde okolo dnešného starého cintorína, bližšie neurčenú civilnú osobu a po obsadení mesta a keď tu skončili prestrelky, pretože Topolčany neboli bránené tak ako povstalci, že ako povstalci by si predstavovali, ale ani neboli obsadené úplne bez boja. Prebiehali tu ústupové pouličné boje, v ktorých Nemci stratili 6 mŕtvych a 15 zranených. Tak teda bol tu zriadený ten dočasný oporný bod Hanzacko komanda 14 a doktor Heuser vybral ako sídlo pre tento oporný bod budovu obchodu Maxa Hartensteina, ktorá vlastne dovtedy slúžila ako taký veľký obchod s nábytkom. Pán Hartenstein bol teda židovský obchodník, ale pokiaľ ide o ten obchod, tak tá budova je tu v meste doteraz. Chodíte okolo nej možno každý deň a ani o tom neviete, ide o dnešnú reštauráciu Laxa. Priamo ako kúsok odtiaľto. Podľa prameňov sa v Topolčanoch v čase príchodu nemeckých síl nachádzalo plus mínus, dajme tomu okolo 1000 Židov. Mimochodom, priamo ako pohľad, ako plán domu a obchodu Maxa Hartensteina podľa architektonického návrhu z roku 1930. Tá budova, minimálne pokiaľ ide o to priečelie, je prakticky nezmenená až do dnešnej doby, do súčasnosti. No. Tých 1000 Židov, ktorí sa v tom čase nachádzali v Topolčanoch, mali rôzny pôvod. Niektorí z nich patrili k miestnej židovskej komunite, iní sa vrátili z pracovných táborov, potom vlastne čo po vypuknutí národného povstania boli tieto tábory otvorené. Teda jednoducho časť napríklad z Novák, čo boli v pracovnom táboru miestni Židia, sa pridali k partizánskym jednotkám. Dokonca v Novákoch vznikla aj čisto ako židovská partizánska jednotka. Iní sa vrátili domov, to isté aj z tábora v Seredi, alebo sa začali rôzne skrývať, keďže to boli domovský región, tak sa skrývali rôzne po príbuzných a tak ďalej. Iní Židia sem ale napríklad prišli ako pred frontom z východných území a tak ďalej. Miestne obyvateľstvo sa sprvoti, keď prišli Nemci, správalo k ním rezervovane. Oni nevedeli jednoducho, ako sa tí Nemci budú vlastne po skončení povedzme bojov v Topolčanoch chovať. Postupne sa ale tá situácia vykryštalizovala, pokiaľ ide o bežné civilné obyvateľstvo, tak tam sa Nemci nejako ultra represívne nesprávali. Dá sa povedať ale, že veľkú iniciatívu v tomto vyvinuli miestni hlinkoví gardisti. Už do 2 hodín po príchode Nemcov do Topolčian Mikuláš Cajzel, myslím nadpovedník Mikuláš Cajzel, mal on hodnosť. Niekde nájdete písané po slovensky Cajzel, niekde nemecký Zeisel. Bol to miestny veliteľ hlinkovej gardy, ktorý vlastne rýchlo zhromaždil zhruba 36 členov z hlinkovej gardy a dal ich spolu s ním, samým osobne, k dispozícii mužom z Hanzacko komanda, s tým, že títo gardisti spočiatku vykonávali hlavne ako strážne úlohy, kontrolovali ulice, po zotmení hlavne ako mali na starosti kontrolu poriadku a tak ďalej. Na druhý deň po obsadení 4. septembra bola zorganizovaná porada miestnych predstaviteľov mesta Topolčany so zástupcami okupačných síl. Na tejto porade bola jeden z takých hlavných bodov, tzv. Židovská otázka, respektíve riešenie tejto židovskej otázky. Ono nemalo trvať nejako dlho a tá židovská otázka v Topolčanoch mala byť totiž definitívne vyriešená. Ten plán, s ktorým vlastne Nemci prišli, bol pomerne jednoduchý, už x-krát osvedčený, pretože vlastne tí muži a ženy, ktorí vlastne boli v tých Hanzacko komandách,
tak neboli žiadni nováčikovia. Oni už mali za sebou jednoducho nasadenie v obdobných jednotkách na východe, takže už vedeli čo a ako a dá sa povedať, že tie skúsenosti uplatnili aj v Topolčanoch a ten plán vlastne prebiehal zhruba tak, že židovské obyvateľstvo, ktoré tu bolo, v tom čase sa malo upokojiť, ukludniť, mali jednoducho Nemci navonok pôsobiť nie že priateľsky, ale jednoducho nemali vyvolávať nejakú atmosféru strachu. Oni chceli jednoducho mať kľudné, pokojné obyvateľstvo, nechceli dosiahnuť, aby jednoducho ušli odtiaľto nejakí tí Židia a tak ďalej. Vlastne za tým účelom sa jeden dôstojník z Elsass-Komanda 14 aj stretol s židovským rabinom Haberfeldom tu na v Topolčanoch s tým, že prebehol medzi nimi nejaký rozhovor a dôstojník normálne naradil, že Židia sa môžu vrátiť k svojmu bežnému životu, že nebudú jednoducho žiadne postihy. Dokonca rabinovi povolil priamo aj modlitby vo veľkej synagóge, dnešné SOUčko na Krušovskej ulici. Takže naozaj na oko to vyzeralo pomerne kľudne, pomerne mierne, ale naozaj to bola iba zásterka, pretože už sa pripravoval ten zásah voči tej miestnej židovskej komunite a postupne sa tá situácia začala stupňovať. Ako prvý zatknutý bol Karol Polák v Topolčanoch. To bol, áno, predstaviteľ miestnej židovskej komunity, ale bol to viceprimátor mesta Topolčany aj s jeho manželkou. Potom boli zatknutí Findelovci z Krušoviec. Oni keď boli zatknutí, tak je dokonca, no máme zdokumentované, že ich zatkli, ale ďalej sa absolútne nevie, čo sa s nimi stalo. Či zomreli, kde zomreli, ako zomreli, nevie sa nič, jednoducho nemáme správy. Potom bol zatknutý ďalší predstaviteľ z komunity Moritz Hochberger. On bol udaný jeho arizátorom. On bol obchodník a jeho arizátor bol pán Latkoci. Pričom keď prišli Nemci, tak ten pán Latkoci sa chcel toho bývalého židovského vlastníka obchodu zbaviť a jednoducho podarilo sa mu neviem s čím ho udal vlastne ako Nemcom, ale jednoducho Nemci si pre ňo prišli domov s tým, že pán Hochberger, keď jednoducho zistil, čo sa deje, tak vyskočil von oknom a začal utekať preč a bol zastrelený na úteku. Tieto činy boli ale predzvesťou toho, čo sa malo udiať ďalej. To ešte nebolo s tým, čo malo prísť prakticky nič. Na poludnie 8. septembra 1944 začala hlavná akcia. Mužstvo Elsass-Komanda 14 spolu s členmi Hlinkovej gardy začalo postupne systematicky prehľadávať židovské domy, zhromažďovať obyvateľov a nahnalo ich na veliteľstvo Hartensteina. Ten celý proces bol veľmi rýchly, pretože sa postupovalo podľa pripravených menných zoznamov, kde nechýbali ani adresy priamo osôb, ktoré mali byť zadržané. Ten zoznam mal okolo 1300 mien. To znamená, že oni potrebovali určitý čas na vytvorenie toho zoznamu, ale aby dali niečo také podobné dokopy, samozrejme, že využili aj zoznamy zo štatistík, ktoré boli dostupné na základe náboženskej príslušnosti a tak ďalej, ale určite jednoducho museli spolupracovať s miestnymi obyvateľmi, ktorým jednoducho tých ľudí museli udávať, lebo ten počet tých mien bol naozaj ako celkom vysoký. Bližšie údaje o tejto zadržovacej akcii priebehu nemáme, ale ak sa pozrieme napríklad na obdobnú situáciu, ktorá prebiehala v Nitre, tak môžeme z toho odvodiť napríklad to, že tie zatýkacie skupiny bývali väčšinou trojčlenné s tým, že bol tam jeden člen z Elsass-Komanda, potom tam bol jeden gardista a jeden žandár v každej z týchto skupín. Oni vlastne postupne chodili do Modomu a postupne sa zhromažďovali tieto zadržané osoby, pričom priamo v Topolčanoch to zhromažďovanie trvalo niekoľko hodín. Potom bolo v podstate po všetkom.
z Hartensteinovho domu, lepšie povedané z dvora Hartensteinovho domu, pretože ten dom samozrejme až taký veľký nebol, ten dvor bol väčší, tak sa títo Židia naložili na nákladné autá a na týchto nákladných autách boli vyvezení na nákladné nádražie v Topolčanoch, kde už čakal pripravený vlak, ktorý ho 16. hodine popoludní odviezol do tábora v Seredi. Ten už vlastne vtedy nanovo fungoval, tak boli sem títo Židia privezení ako do internačného strediska. Neboli tam internovaní, alebo neboli v tomto transporte všetci Židia z Topolčan, samozrejme niektorým sa podarilo ukryť, boli tam aj ľudia zo zmiešaných manželstiev a tak ďalej, ale tá veľká časť tej komunity bola jednoducho odtiaľto deportovaná. V ten istý deň na základe udania ľudia z Zádzackomanda 14 spravili zatýkaciu akciu aj na okolí Topolčian. Napríklad oddiel prišiel na majer Nový Svet medzi Veľkými Bedzanmi a Tvrdomesticami. A vtedy to bol hospodársky statok a na Novom Svete sa skrývali aj niektorí zbehovia zo slovenskej armády, ale tiež sa tam skrývali aj Židia, ktorých tam jednoducho niekto udal, prišiel oddiel a konkrétne mám aj mená. 4 Židia tu boli na mieste zavraždení, boli to bratia Gelejovci, Herman Fried a pán Polak. Čo sa stalo s tými zadržanými ako vojenskými zbehmi, ťažko povedať, ale pravdepodobne skončili v niektorom zo zajateckých táborov. Je možné, že tá akcia sa dotkla aj v iných obcí v regióne, totiž SS Hauptführer Jenč 8.9. Hlásil veliteľovi celej Einsatzgruppe H na Slovensku, doktorovi Vitiskovi do Bratislavy, že v meste a okolí bolo zadržaných mnoho Židov a že v časti obcí okolo Topolčian židovské obyvateľstvo úplne vymizlo. Takže na zdravie. Vo všeobecnosti je teda možné skonštatovať aj to, že sa akcia nestretla s nejakým aktívnym odporom zo strany domáceho obyvateľstva. Nakoniec už pre touto akciou samozrejme boli hlásené nálady obyvateľstva v rámci spravodajstva, robili sa rôzne prieskumy, sondáže a tak ďalej. A podľa hlásenia Einsatzkommando 14 zo dňa 6. septembra 1944 mala údajne Židov nenávidieť väčšina obyvateľov Topolčian, ba sa ich chcela priamo aj zbaviť. A v hlásení z 8. septembra, to je deň, keď už bola uskutočená daná deportácia, zatýkacia akcia, tak v hlásení z tohto dňa je uvedené, že slovenský ľud vlastne sleduje akcie proti Židom s veľkým súhlasom. Údajne miestami vlastne prepukali aj také návaly radosti, alebo ako to povedať, že vlastne sa tá židovská otázka rieši. A máme tu aj taký zápis, že jedinou starosťou miestneho slovenského obyvateľstva je to, aby Nemci nejednali voči Židom príliš zdržanlivo a jemne. Zase vieme, ako to býva, že do hlásení sa občas dostávali aj veci, ktoré bývali nadsadené. Na druhú stranu, s odstupom tých rokov už naozaj veľmi ťažko povedať, že do akej miery konkrétne toto hlásenie nadsadené bolo. Môžeme to predpokladať, nedá sa to vylúčiť. Naozaj to ťažko povedať. Treba ale povedať to, že deň po týchto deportáciách 9.9.1944 veliteľ Einsatzkommanda 14 Heuser hlásil, že súcit Slovákov so Židmi sa objavil iba veľmi zriedka a priamo poľutovanie iba vtedy, keď arijský obchodník prišiel o svojho ostrielaného obchodného kolegu. To bola priamo ako citácia, ako z hlásenia. Len tak mimochodom, Topolčany ako mesto boli plánované aj ako sídlo pre nový koncentračný tábor, povedzme aký bol aj v Seredi. Boli už vlastne s tým aj vydané patričné dokumenty, ten proces tam bol rozbehnutý
ale nie len pre Židov z Topolčana a okolia, ale celkovo ako pre naozaj široký región. Treba povedať, že Topolčani boli jedným z 3 miest, kde sa vlastne ľudia z Hanzatského Hrmada 14 stretli s najväčším počtom Židov. Viac Židov ako v Topolčanoch bolo už iba v Nitre a v Bratislave. A všade vlastne voči týmto Židom oni postupovali. Treba povedať to, že teda Topolčani sa s konečnou platnosťou ako sídlom ako tohto tábora nestali, keďže sa obnovila činnosť tábora v Seredi, ale jednoducho bolo to plánované. No, zostávajúci Židia. Tu máme ešte pár záberov z tábora v Seredi, o ktorom som vlastne hovoril. Zostávajúci Židia, ktorí vlastne prežili deportáciu z Topolčian, ktorí sa rôzne skrývali, ktorí následne vychádzali z úkrytov, boli chytení hliadkami, ktorí boli zhromažďovaní z okolitých obcí, tak boli zavraždení 11. septembra 1944 do poludnia pri obci Nemčice. Presnejšie povedané na poli medzi Topolčanmi a Nemčicami išlo. Tie osoby, ktoré som spomínal, boli vlastne dopravené do Topolčian po zadržaní, boli držané na niekoľkých miestach. Boli držaní vo väznici vtedajšieho súdu, dnešné Tribecké múzeum, tá väznica stála vedľa, na mieste ako je teraz penzión. Bohužiaľ sa tá väznica zachovala na až tuším jednej fotke a aj tá fotka je z dosť blbého uhla, ale dobre, bola tá väznica. Potom boli tieto osoby držané na dvore vtedajšieho kultúrneho domu a tiež na dvore vtedajšieho domu Hlinkovej gardy, kde boli Židia aj orabovaní. Následne po určitej dobe zadržania sa pristúpilo k likvidácii, pričom bolo potrebné tých Židov vlastne nejakým spôsobom odtransportovať potom na miesto popravy. Tu nám do hry vstupuje pán Jozef Bartovič, ktorý vtedy bol šofér na autobusovej linke Topolčany-Piešťany. Tento pán Bartovič sa pridal k povstalcom a bol zajatý 9.9.44. Práve v súvislosti s týmto dátumom predpokladám, že to bolo pri Veľkých Uherciach, keďže tam sa uskutočnil, dá sa povedať, prekvapivý úder Nemcov na povstalecké sily, ktoré sa zrovna zhromažďovali pre protiútok. A veľa povstalcov tu padlo, tí boli pochovaní v hromadnom hrobe v Uherciach a mnoho ďalších bolo zajatých, tak predpokladám, že aj pán Bartovič bol medzi nimi. A zachovala sa povojnová výpoveď pána Bartoviča. Totižto v 60. rokoch, neviem presne kedy, ale v 60. rokoch bola taká snaha o vedenie procesov alebo potrestanie vlastne rôznych konfidentov, ktorí boli vlastne za slovenského štátu exponovaní a pátranie po týchto osobách mala na starosti EŠTB. Pokiaľ ide o EŠTB, tak samozrejme sa zachovali rôzne spisy EŠTB a EŠTB vyšetrovala tu na pána Bartoviča nie ako obvineného, ale ako svedka udalostí a priameho účastníka vlastne týchto vecí. A výpoveď, ktorú oni s ním spísali, sa zachovala, ja ju mám. A pokiaľ ide o tú výpoveď, tak ako aj iných povstalcov ho internovali v Topolčanskej väznici, kde ho po určitej dobe Nemci odtiaľ vybrali von a jednoducho donútili ho vlastne, aby sa opravil jeden autobus, údajne priamo jeho autobus. On to priamo uviedol, akože aby opravili jeho autobus, asi bol nejako neporazný a tak ďalej. A v stanovený čas sa mal aj s autobusom dostaviť na nádvorie väznice. Na nádvorí tejto väznice bolo naložených údajne 32 Židov, s tým, že ten počet bol zaznamenaný x rokov po vojne. To znamená, že mohlo sa to líšiť. No a do autobusu pravdepodobne nastúpila aj nemecká ostraha
A pán Bartovič jednoducho musel naštartovať autobus, ale tých Židov samozrejme neviezol na slobodu, ale bohužiaľ na smrť. Vyviezol ich hore Topolčanským brehom. Celá tá oblasť bola uzavretá pre verejnosť. Jednoducho z Nemčíc sa nedalo dostať hore na breh a z Topolčian sa nedalo dostať do Nemčíc. Jednoducho armáda uzavrela komplet celý okruh. Pán Bartovič samozrejme bol vpustený cez kordón a údajne zišiel z cesty do Polík z toho Slamy, kde bol už ako pripravený masový hrob. Ten masový hrob museli vykopať určení Židia z tých zadržaných, oni boli vybratí ako muži, ktorých tam priniesli vopred. Ten hrob sa vykopal, ako prvých ich tam popravili a následne priniesli ďalšie obete, ktoré vlastne museli vystúpiť z autobusu. Následne sa pán Bartovič spolu s jedným SS-ákom, čo sedel s ním v autobuse, musel vrátiť ako na cestu nižšie, čiže on priamo tú popravu nevidel, on tam v podstate iba doviezol obete, ale počul, čo sa deje. A potom po poprave jednoducho, čo boli ako prítomní muži z Einsatzkommanda a údajne aj Hlinkovej gardy, aj keď to není vyslovene potvrdené, ale jednoducho je tam jedna taká správa, že tam mohli byť aj ľudia z Hlinkovej gardy priamo pod Cajzlovým velením, tak následne tí Nemci jednoducho alebo teda tí páchatelia, tí účastníci tej popravy nastúpili do toho autobusu a sa odvezli späť do Topolčian. Ten hrob mal údajne rozmer zhruba 2x5 metrov, hĺbku ťažko povedať, ale 2x5 metrov a medzi tými obeťami, ktoré tu boli popravené, bolo bohužiaľ aj 6 detí, pričom najmladšia obeť, ktorá v tom hrobe skončila, bolo dieťa z rodiny Linkenbergovcov a to malo len 3 mesiace. Takže bohužiaľ ľudia z Einsatzkommanda boli profesionálni vrahovia, ktorí mali jednoducho k dispozícii vynikajúcu sieť konfidentov, jednoducho všetky dostupné správy, ktoré iba k dispozícii mohli mať, hromadu ľudí, ktorá s nimi spolupracovala aj z domáceho obyvateľstva a navyše ešte aj podporu armády. Jednoducho a povedané, temná stránka ľudstva sa dostala na výslnie a ešte bola aj podporovaná. Bohužiaľ, ale jednoducho tak sa stalo. Údajne dokonca niektoré z tých detí ani nemali byť zastrelené, mali byť len ako udreté pažbou pušky a omračené, jednoducho hodené do hrobu a už sa potom ďalej nestarali. Ale poprave velili dôstojníci SS Obersturmführer dr. Walter Gross, to bol priamo veliteľ ako toho oporného bodu v Topolčanoch, spolu s jeho zástupcom, myslím, že sa on volal Unselt, aby som neklamal, radšej si to pozriem. Áno, Obersturmführer, Hauptsturmführer Hermann Unselt, áno. Aj keď účasť teda tých gardistov tam nie je potvrdené, ale niekde sa spomínajú aj oni. Na druhú stranu, úloha gardistov je jednoznačne potvrdená pri zatýkacej akcii, ktorá vlastne predchádzala tejto poprave. Tiež sa ako v spisoch HTB, keď už sa vyšetrovanie k niečomu dopracovali ku konkrétnym menám, tak sa samozrejme riešili jednotlivé prípady. A jedným z takých prípadov bol aj prípad Vincurovcov, otec a syn Vincurovci, pričom Vincur mladší sa mal účastniť napríklad zatýkacej akcie na Židov v Nitranskej Blatnici. Jeho otec, nemám celý ten spis v hlave, ale jeho otec bol, myslím, obvinený minimálne z toho, že Nemcov doviedol do Kovariec, kde bol vlastne zadržaný Alexander Makarenko ako jeden z povstalcov, ktorý sa tam vlastne doliečoval zo zranenia, tak jednoducho, že priamo ako on mal doviesť ako Nemcov priamo k nemu a on mal toho nárovaši asi a viac. Pokiaľ ide o toho Vincura mladšieho,
tak máme, myslím, výpoveď minimálne 2 svedkyň, ktorého jednoducho identifikovali ako človeka, ktorý bol s tou zatýkacou skupinou v Blatnici a Židia z Blatnice v tom hrobe skončili. Takže naozaj je možné to takto spojiť. Údajne tá poprava na tom Nemčickom kopci plus mínus, komplet čeho všudy trvala zhruba nejaké 2 hodiny, pričom to samotné zabíjanie trvalo oveľa kratšie. Ten hrob bolo potrebné zahrnúť, bolo potrebné zamaskovať, takisto bolo potrebné rozpustiť kordony a tak ďalej. Počas tej popravy v Nemčiciach napríklad, samozrejme, že miestni ľudia, čo tam boli, oni chceli vedieť, čo sa deje. Jednoducho tá zvedavosť je prirodzená ľudská vlastnosť, aj keď ten okruh bol uzavretý. Sa nevedeli dostať priamo na to miesto. Lenže aj tak máme svedkov, ktorí videli z diaľky, čo sa tam vlastne na tom kopci stalo. Jednak sa niektorým miestnym chlapcom vtedy podarilo vyšplhať sa na nejaký vzdialený stok slamy niekde v poliach, že odtiaľ ako z vyvýšenej pozície to z diaľky videli. A tiež sami Mári, že čo bol hospodársky statok v Nemčicách, ten je tam vlastne doteraz, na začiatku obce, tak tam sú také vikiere ako keby v streche a že tými vikiermi, že tiež pár ľudí, ktorí vtedy boli vtedy na tom statku, že nepustili dnu ani von, takže títo, čo tam zrovna boli, že jednoducho tí tiež ako videli zhruba, že čo sa deje. No, pokiaľ ide o tú popravu, tak údajne po tej poprave v Topolčanoch zostali iba 2 Židovky. Jedna bola vyše 90-ročná pani Šimková a potom tam bola jej dcera pani Fogelová. A tiež tu zostalo niekoľko Židov, ktorí mali ako manželky nežidovky, v podstate, že boli v zmiešaných manželstvách. No, pre úplnosť treba dodať, že tá masová vražda na Nemčickom kopci z rúk ľudí z Hanzackomanda 14 nebola jediná, ktorú tá obec v ten deň zažila. V ten istý deň nad ránom bola v obci vyvraždená 6-členná rodina Deutelbaumovcov. Miestni ľudia, čo sú tam, ich poznajú ako Teitelbaumov, ale oficiálne boli Deutelbaumovci. To bola rodina, ktorá bola vlastne roztrúsená po viacerých dedinách, oni boli aj v Hurmíciach napríklad a tak ďalej. Ale títo Deutelbaumovci v Nemčicách, oni myslím, neviem, či aj neboli ako správcovia toho hospodárskeho statku, že čo tam vlastne v Nemčiciach bol. To bol ich majetok. Prosím? To bol ich majetok. No áno, hej. A táto rodina tu bola vyvraždená, vrátane obidvoch detí, myslím 2 dcér sa mi zdá, jeden chlapec, jedno dievča. A ich tela vlastne nechali ako pred domom, aby jednoducho miestni si ich tam mohli pozrieť, že takým normálne ľudia chodili. Na potoku boli, pri ceste. Tak, a potom vlastne keď už bola poprava hore na Nemčickom kopci ako vykonaná, tak Nemci prišli dole do dediny, zobrali na nákladné auto tela aj týchto 6 Deutelbaumovcov a hodili ich do masového hrobu k tým obeťam, čo boli povraždení hore na kopci. Jednoducho teda skončili všetci v jednom spoločnom hrobe. Údajne v tom hrobe malo skončiť 16 mužov, 25 žien a 12 detí, pričom možno by som to nemal hovoriť, ale keď už, tak už, ten masový hrob, ktorý jednoducho hore bol na tom Nemčickom kopci, tak buď nebol nejako veľmi dobre zahrnutý, alebo bol pomerne plytký a tak ďalej. Jednoducho a dobre, ako tam tie tela boli, tak tá zem sa začala dvíhať. A v záujme toho, že aby sa v rámci možnosti zahladili stopy, aké boli, tak sa tam Nemci vrátili znovu a ten hrob ujazdili nejakým bagrom alebo niečím takým podobným, niečím takým, aby jednoducho naozaj tam tú zem utlačili, aby jednoducho zahladili stopy, aby tam nič nebudilo nejaké podozrenie. Pričom ten hrob na Nemčickom kopci bol exhumovaný 30. mája 1945. Z tej exhumácie sa zachovalo viacero fotiek. Sem ako pre tému prednášky som vám dal do prezentácie iba tú jednu, pretože
no nálejme si čistého vína, tie ďalšie fotky sú dosť silné a naozaj bojím sa, že by ich možno každý nezniesol. V každom prípade ale máme to zdokumentované a ako aktéri tejto exhumácie boli vlastne ľudia, ktorí boli nejako usvedčení alebo možno ako podozriví alebo zadržaní s tým, že spolupracovali s Nemcami, takisto nejakí miestni arizátori a tak ďalej. Ich tam donútili jednoducho, aby sa chytili lopát a samozrejme pod dohľadom doktorov, exhumačnej komisie, nejakých hrobárov a tak ďalej. Bol ten hrob otvorený, tie obete boli snahy o identifikáciu samozrejme. Časť tých obetí sa myslím nepodarilo identifikovať, 31 sa mi zdá, že ich je identifikovaných. Tí zvyšných sa už identifikovať nepodarilo. Pričom tie obete z toho Nemčického kopca boli, to vlastne ako je možnosť vidieť na fotke, ako preložené do truhiel a boli prevezené na židovský cintorín v Topolčanoch, kde boli uložené vlastne do spoločného hrobu. Samozrejme už s plnou pietou, ktorá k tomu patrila. Treba povedať jednu vec, ten hrob je tam doteraz. Keď ste náhodou ešte neboli na židovskom cintoríne v Topolčanoch, veľmi odporúčam jednoducho návštevu. Je to naozaj veľmi kľudné, pokojné, pietné miesto, kde naozaj chodia ľudia, no nebudem preháňať, z celého sveta. A či už ako v pátraní po svojich príbuzných, alebo rôzni ľudia, ktorých táto téma zaujíma. A naozaj ten masový hrob je tam stále, je pekne ohraničený, má veľmi pekný pomník. Myslím, že sú tam aj uvedené ako aj tí identifikovaní, či nie sú? Nie, tam je len text. Tam je len text. Tam je len text, ale jednoducho tie obete tam sú, takže keby ste náhodou mali záujem, keď ste tu na tak akurát zhromaždení, tak snáď sa pani profesorka neurazí, tu sa obrátiť na pani profesorku Kopeckú. Kľudne, keby ste si chceli dohodnúť návštevu, alebo aj kľudne dá sa ísť aj cez nás, ako cez muzeum, my tiež máme ako od cintorínu kľúče, kľudne. Dá sa to, ak ste tam ešte neboli, nech sa páči, môžete navštíviť. Ak môžem doplniť, Áno, je to. Červené maty, nie? Budú teraz niekedy červené maty. Áno. To bude staré. Nie, červené maky boli starý cintorín. Áno. Ja by som len toľko doplnila k téme, čo hovorí, že sú pochovaní v tom spoločnom hrobe. My teraz robíme pasportizáciu cintorína. To znamená, že fotíme náhrobky a prekladáme ich z hebrejčiny do slovenčiny. A už sme teraz našli, že niektorých identifikovaných, ktorí boli, tak napríklad Grindwald, príklad poviem, on sa vrátil ako syn a on keď sa dozvedel, že jeho mama a otec boli v tom spoločnom hrobe, tak po exhumácii ich pochoval do vlastného hrobu. Čiže viete, že je tam ako pri tom spoločnom hrobe je písané, že 62 je tam pochovaných, ale máme už tento konkrétny príklad aj viacero, že keď sa našli, pozostali, tak teraz si ich pochovali do vlastných hrobov. Áno. To len tak pre doplnenie. Jasne, len tie počty sa vlastne líšia, ako niekde 52, niekde 62, počty tých identifikovaných sa tiež líšia. Na tom je 62 uvedených. No áno, jasné. Pre úplnosť by som iba dodal, že vlastne aj čas už pomaly kvapí, že hrob na Nemčickom kopci neboli jediní, ktorí vlastne v našom regióne za druhej svetovej vojny ako taký dôsledok masovej vraždy vznikol. Jednoducho tu ich bolo minimálne ešte teda vznikol jeden, o ktorom ale nevieme toho tak veľa, a to je hrob za Podhradím v Stokoch. Pokiaľ ide o tie stoky, tak to len naozaj len tak v stručnosti poviem. To je hrob, ktorý tam, tie obete tam boli zavraždené 30. novembra 1944. V tom čase prebiehala v Považskom Minovci, to je vlastne tam to pohorie, protipartizánska akcia. Vlastne tie pacifikačné síly
či už to boli ľudia z SS alebo z iných jednotiek, údajne tam bola aj pohotovostná žandárska jednotka z Topolčian a tak ďalej. Postupovali vlastne dohovor z viacerých strán, pričom jeden smer postupu bol od Podhradia, druhý smer postupu bol vlastne údolím Chociny, ako od Kulháňa. Mali sa ako stretnúť sa mali niekde teraz neviem, či na Avoríne alebo Bukovine. Mne sa zdá, že na Bukovine, že bol ako, že sa mali stretnúť tie prúdy. A potom samozrejme, že keď tie jednotky postupovali, tak oni vypálovali horské chaty, vypálovali jednoducho rôzne zhuby pre lesných robotníkov, čo tam boli a tak ďalej. Ale ten smer, čo išiel od Podhradia, tak za Podhradím niekoľko kilometrov je taký chodák, ktorý sa volá Stoky. Boli tam také drevené koliby, ako som už vlastne spomenul, pre lesných robotníkov, bola to konečná stanica vlastne železničky, kde v týchto domoch sa tiež skrývali Židia hľadaní. Boli to Židia z časti z Prašíc, Frelichovci, ale boli tam aj ľudia zo širšieho okolia, pričom prebiehali tu aj nejaké partizánske strety. Nebolo to všetko s kostolným poriadkom, lebo údajne vlastne čo tu boli partizáni, Žalmanov oddiel, tak oni mali byť vopred varovaní, že sa niečo takéto chystá, ale Žalman jednoducho na to vôbec nedbal. A jednoducho to prehľadol, neveril tomu. Skrátka, dobre, veľa sa toho nepodniklo. Naozaj tá akcia začala a jednoducho, kto mal nohy, začal utekať, lebo naozaj tí Nemci sa tlačili, pritom oni sa tlačili ešte z druhej strany Inovca, takže oni chceli ako keby uzavrieť, lenže tým partizánom sa podarilo vyfrngnúť von smerom na Lehotu, sa mi zdá, ako tým smerom ďalej, s tým, že niekoľko ich padlo na Bukovine, myslím traja, alebo koľko ich tam bolo, a vlastne je tam aj doteraz pomník. Obyvateľstvo, čo bolo na Bukovine, tí boli odtiaľ vysídlení a mne sa zdá, že Bukovina bola v ten deň vypálená ako v rámci tej akcie. S tým, že nedaleko Bukoviny sú práve tieto stoky. A tí Židia, ktorí sa skrývali v stokoch, keď jednoducho prišli k nim ako tí utekajúci partizáni, tak partizáni síce ušli, ale tí ľudia v stokoch to zaregistrovali až neskoro. Neboli nejako varovaní, jednoducho čo mohlo utekalo a na stoky sa nejakým spôsobom, nie že zabudlo, jednoducho neboli tak varovaní. Jednoducho oni sa zbadali, čo sa deje, ale už bolo príliš neskoro. Jednoducho nestihli odtiaľ ujsť. Oni sa pokúšali o útek, ako odtiaľ, ale nestihli jednoducho dobehnúť tej hranici lesa, čo by vlastne ako už trochu vedela ukryť. Takže jednoducho tam bohužiaľ tam boli zadržaní. Podarilo sa odtiaľ ujsť jednej rodine, to boli myslím traja príslušníci Frelichovcov z Prašíc. Tí utekali na Lehotu a ich Nemci tiež dostihli a to boli myslím manželia s jednou dcerou, sa mi zdá. Niečo také. A jednoducho títo traja boli popravení ako na tej ceste, kde ich tam jednoducho dostihli. Ale pokiaľ ide o tie stoky, tak zase rovnaký scenár, tie obete boli vyvedené von, či boli mučené, neboli mučené, či sa tam nejako znásilňoval alebo neznásilňoval, to ťažko povedať, pretože o tomto nejaké záznamy nemáme, ale vie sa, že nedaleko od týchto lesných barákov takisto sa musel vykopať masový hrob a tieto obete tu boli jednoducho postrieľané na mieste. S tým, že niekto hovorí jedna, niekto dve, minimálne jedna obeť bola údajne, tu myslím, že nejaké dievča, ponechaná ako na vrchu toho masového hrobu z nejakého dôvodu. A po nejakom čase, po tej akcii, sa mali Nemci vrátiť späť ako k tomu masovému hrobu a mali tam
má tam vzniknúť, neviem, či nejaký článok alebo nejaký videozáznam, že ako partizánsky teror. Jednoducho mali ho využiť, spracovať pre propagandu. Pokiaľ ide o ten masový hrob v Stokoch, tak on bol takto. Hneď po vojne on exhumovaný nebol. On bol exhumovaný. Máme správu v archíve, takto. Máme správu v archíve. Tá správa hovorí, že po vojne ten hrob bol označený a riadne oplotený. Pričom, myslím, že to bol normálne ako kovový plot, že bol tam normálne daný. Správa o exhumácii tohto hrobu vyslovene ako exhumačná správa, exhumačný protokol sa nezachoval. Minimálne ja o ňom dodnes neviem. Ale zo septembra 1945 máme jednu správu, ktorá hovorí o tom, že ten hrob bol vyprázdnený a obete odtiaľ boli prevezené. Mali tam byť aj nejaké mzdy ako pre robotníkov, čo ten hrob vybrali a tak ďalej. Nevie sa, kam boli tie obete prevezené, ani kedy presne. Pokúšal som sa ako na tú tému dostať ako cez prašickú matriku, lebo predsa niečo občanov Prašic. Tam, čo boli prašickí Židia, tak niečo tam je o nich, s tým ale, že sú to údaje, ktoré, povedzme, sú dosť nepresné, hej. Predsa len aj tí priamo ako matrika Prašica alebo podobne, oni nevedeli hneď, že čo sa stalo, to sa dopisovalo až dodatočne, takže tam tiež ako ťažko povedať, že kde tie obete skončili. Keď si to ale vezmeme logicky, keďže sa vedelo, že sú tam vlastne pochovaní Židia, aj tí partizáni, ktorí prežili vojnu, oni vedeli, že sa tam skrývali Židia, miestni obyvateľia takisto, veď museli byť podporovaní nejako a tak, takže tam tie kontakty boli. Tak Židia sa pochovávali na židovské cintoríny. Pokiaľ ide o židovské cintoríny, ktoré tam v tom čase v okolí boli, tak malý židovský cintorín bol v Závade. Ten ale určite nevyhovoval ako pre taký počet ľudí. Mám pocit, že tam bolo okolo 30 obetí, sa mi zdá, takto z hlavy. Potom v Jacovciach boli dva židovské cintoríny, starší a novší, pričom tam tiež neviem o tom, že by niečo takéto bolo. Ten starší už vtedy, myslím, využívaný nebol a čo bol ten novší aj na mieste dnešného, myslím, futbalového ihriska, niekde v tej oblasti, tak ten nebol asi až taký veľký. Najbližší a najpravdepodobnejší bol židovský cintorín v Prašicách. Prašický židovský cintorín na Potôčkoch, dole priamo, ako je dnešný futbalový štadión, zhruba v tých miestach bol ten židovský cintorín umiestnený. Z časti aj trochu bokom, ale v tom regióne tam zasahoval. Tak on bol v podstate zrovnaný zo zemou až niekedy, myslím, v 60. rokoch. Ten cintorín tam dovtedy bol. To ešte môj ocino vlastne spomína, že tam ako boli buldozery, že sa to rozhrávalo, zrovnávalo a jen tak. Takže je možné, že tie obete z tých Stokov sú na tom cintoríne, ale ak tam sú, tak rovnako ako po všetkých telách alebo po všetkých zosnulých, ktorí sú tam pochovaní, jednoducho nemáme po nich nič. Takže to je jedna z vecí, ktoré už človek naozaj ako ťažko rozrieši, ktoré už človek naozaj ako už len veľmi ťažko tomu človek príde na krok. Bol by som rád, keby sa podarilo nájsť niekde nejakú exhumačnú správu alebo exhumačný protokol, pretože pokiaľ ide o masové hroby, aj keď si vezmeme stranu Bačovian a tak ďalej, tak kde sa vedelo, že je nejaký masový hrob a tie hroby sa exhumovali, tak potom tie správy sú. To znamená jednoducho, či už aj s fotodokumentáciou ako z Bačovian, čo bol masový hrob pri starom ramene rieky Nitry, alebo zo Zemianských Kostolian, kde mimochodom tiež muži z Hanzatskomáda 14 vraždili. To bolo tiež ešte v septembri 1944, kedy sa vlastne vrácali, nazvime to dezertéri ako od povstaleckej armády, keď vlastne padli Bačovani, tá morálka značne padla dole
a takí tí demoralizovaní vojaci, čo už nevideli veľký zmysel bojovať, sa vrátili domov. Bola vlastne vydaná aj taká výzva, že vlastne tým navrátilcom sa nič nestane. S tým, že časť dokonca bola z jednej konkrétnej jednotky. Dobre, vrátili sa domov, niekto ich poudával. A keďže v Baťovánoch bol oporný bod takisto, tak väčšina tých ľudí bývala v Uherciach, tak nabehli do Uheriec, tých ľudí pekne zhromaždili, naložili na nákladné auto a vyviezli ich do Zemianskych Kostolánov. V Zemianskych Kostolánov sú vojenské sklady. Pokiaľ ide o tie vojenské sklady, dnes už sú to hlavne sklady palív a podobné. Kedysi bol v Zemianskych Kostolánoch nielen to, tam boli veľké sklady munície. V Zemianské Kostolány to boli aj chemické sklady. Takisto tam bola vojenská posádka stála, však to je tam doteraz. Ale boli tam aj nejaké diela uskladnené a tak ďalej. A časť týchto skladov bolo vlastne vybraných povstalcami, keď sa vstupovalo na povstalecké územie. A v jednej z týchto šacht, lebo to sú podzemné, tak v jednej z týchto šacht boli vlastne povraždené aj tie obete z tých Uheriec, s tým, že potom bol vlastne vchod do tej šachty vyhodený do vzduchu, aby sa tam zase nikto nemohol dostať ako k tým telám. A po vojne máme aj z tohto fotodokumentáciu, že sa robila rekonštrukcia vlastne toho činu. Myslím, že neviem, či sa podarilo zajať niektorého z tých ľudí, čo tam boli ako pri tom vraždení, alebo niekoho, kto to videl. Ale videl som vlastne fotky, že bola tam rekonštrukcia ako pri vchode do tej šachty a tie tela sa tiež očami nesli. Takže naozaj ako tie exhumácie sa robili, fotodokumentácie sa robili, správy sa nejaké z tohto robili. A osobne, keď vlastne, ak nie po všetkých, tak väčšine hrobov, čo tu v okolí bola, keď to máme takéto zdokumentované, nevidím nejaký dôvod na to, aby zrovna ten hrob v Stokoch ostal úplne ako anonymný. Keď vedelo sa o ňom, on bol exhumovaný, v tom septembri 1944 o tom nejaká správa je, ale nič konkrétne. Tak snáď niekde sa možno ešte raz podarí ako nejaké detaily ako k tomuto nájsť. Takže tak, ako ospravedlňujem sa, že vlastne tá téma, ktorú som vám tu dneska predostrel, bola taká neveselá, bola taká ťažká, ale aj to je história. Jednoducho, história nie je iba o pekných veciach, ale diali sa aj veci tragické. A nie je to nič príjemné, ja si to sám uvedomujem, ako tiež už som mal trošku následky po jednej z takýchto tém, ktorú som raz spracovával. Ale treba povedať vlastne to, že stále išlo o ľudí, ktorí boli ako my. Stále išlo o ľudí, ktorí žili v prostredí ako my, v regióne ako my. A predsa len išlo aj o našich spoluobčanov. A už minimálne kvôli tomuto by sme na nich určite zabudnúť nemali. Aj keď je mnoho z nich už anonymných, veľa jednoducho nevie sa veľa o nich, ale predsa len to boli oni, mali by sme si na nich pamätať. Tak asi tak. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a želám aspoň pekný večer.